Okam New Home vám ponúka exkluzívne na predaj túto lukratívnu vilu, ktorá je do poslednej bodky zariadená veľmi štýlovo a elegantne. Poďte sa s nami pozrieť. Táto štvorizbová vila poskytuje 181 m2 užitkovej plochy a rozprestiera sa na pozemku o veľkosti 480 m2. Na záver tu máme ako bonus výhľad až na hrad Devín.